mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Sväté písmo hovorí, všetko má svoj čas. Čas začínať a čas končiť. Čas rekapitulovať, čas ďakovať. A tak, Pane Ježišu, prichádzame sem na konci týchto ľudových misií, aby sme sa zahľadili opäť na Teba, aby si nám dal sílu a všetky tie milosti, aby sme všetky tie predsavzatia, ktoré sme si urobili počas týchto posvätných dní, dokázali naplniť. Ty si nám dal Máriu za našu mamu. A tak chceme urobiť akt zverenia farnosti pod ochranu našej nebeskej matky. Bez hriechu počatá Panna Mária, Matka Kristova i naša matka. Pred tebou dnes kľačí veriaci ľud tejto farnosti hladovky. Očistený od hriechov a zmierený s Bohom misijnými spovediami. V tejto slávnostnej chvíli sa celkom zveruje po tvoju mocnú ochranu. Zliadni na pastiera tejto farnosti. Požehnaj ju na váhu a apoštolskú prácu. Daj mu sily, zdravia, nadšenia do práce. Daj, aby sa jeho pričinením čím viacerí ľudia zjednotili s Ježišom Kristom. Buď mu v živote pomocníčkou a porodovníčkou. Vynáhraň mu duchovnou radosťou jeho oddanosť a obetavosť pri ohlasovaní Ježiša Krista. Milovaná naša matka, stoja tu pred tebou aj matky tejto farnosti. Sú ustarostené o budúcnosť svojich rodín a detí. Pohliadi na ich utrapené tváre a opracované ruky. Ty si matkou, teda matky chápeš. Dodaj im sily pri ich ťažkej a namáhavej práci. Vytrvalosť, trpezlivosť a odvahu prekonávať ťažkosti života. Nech zavládne v ich domovoch kresťanská láska a porozumenie. Prosia o tvoju pomoc aj otcovia tejto farnosti. Daj, aby boli vždy šťastní po boku svojich žien a uprostred svojich detí. Nech dbajú o Božiu slávu. Nech sú šetrní a triezvi. Nech sa verne starajú o dobro svojich rodín. Stráž všetky tie miesta, kde pracujú. Chráň ich od nešťastia a zachovaj pri zdraví. Tešiteľka utrapených a uzdravených chorých. Zhliadni na tých, ktorí pláču. Starým ľuďom daj pokojnú starobu. Chorým trpezlivosť a vydržené zdravie. Tí, ktorá si toľko trpela, posilňuj trpiacich a oslabilých ľudí v tejto farnosti. Daj, nech pochopia zmysel kríža vo svojom živote. Nepoškodená matka, vezmi pod svoju materskú ochranu i mládež tejto farnosti. Riadi ich mysle a srdcia, aby vo svojom budúcom živote vytrvali na ceste Božích prikázov. Požehnaj ich čistú a šťastnú lásku. Ty, ako každá matka, ktorá miluje svoje deti, vezmi pod svoju materskú ochranu i deti tejto farnosti. Nech sa pod tvojou ochranou zdravo rozvíjajú, úsilovne učia a nábožne modlia. Útočište hriešníkov, priťahni k sebe i zatvrdených hriešníkov tejto farnosti, aby boli uzdravení od svojej slepoty, aby ako marnotratní synovia povstali
zo svojich náruživostí a vrátili sa do domu nebeského Otca. S veľkou dôverou ťa nepošlená Pána prosíme, príjmi pod svoju materskú ochranu každého jedného z nás. Vyprosná u Boha odpustenie všetkých hriechov a vytrvalosť v predsavzatiach, ktoré sme si dali skrze Krista, nášho Pána. Amen. A teraz, ako poďakovanie a zároveň vyprosovanie si odpustkov, spoločne spievame teda Teba Bože chválime. Thank you.
za Tvoja dobrota je nekonečne bohatá. Ďakujeme Tvoje preláskavé velebnosti za udelené dary. A keďže vypočúvaš prosby, prosíme Tvoju dobrotivosť. Neopúšťaj nás, ale priprav nám srdcia pre budúce odmeny skrze Krista nášho Pána. Sľúbite jednu dôležitú vec, že v tejto firme
V mojom závode sa nebude kradnúť. Nebudú sa robiť fušky. Nebude sa odnášať materiál. A tak, vidíte, čo sa stalo? Kríž sa mu teraz nestaví. A preto hovorím, postaviť, posvetiť je ľahké. Ten dôležité je, drahí bratia a sestry, aby sme dokázali potom aj podľa toho žiť. Nech naozaj to dokážeme spoločne, Božou pomocou. Vy sa budete za nás modliť a nebojte sa. Už od tohto momentu ste v našich modlitbách. Začali sme slovami Adam, kde si? A teraz, kde si ty po týchto misiách? Chcem vám mene spolubratu poďakovať za to, čo sme tu prežili. Naozaj boli to milosti plné, krásne dni. Chcem sa poďakovať všetkým tým, ktorí to aj pomáhali. V prvom rade vám duchovnému otcovi, ktorý to všetko zorganizoval, manažoval. Bol taký, taká pravá ruka, bez neho by sme toto nedali. Takže otec, pán farár, ešte raz, pánu západ za pozvanie a za to, že táto farnosť má takého perfektného pastiera, pánu západ. Viete, ale nám sa tu naozaj sa páči. A tak sme to rozmýšľali s pátom Dominikom, že nechceli by ste, aby to aspoň jeden ostal. Chcete to mladšieho, krajšieho, alebo toho starého, a neviem, ako spolu rozmýšľajte. Viete čo, ale nakoniec sme sa tak s pátom Dominikom dohodli, že vám tu necháme teda misionára. Viete koho? Tohto. Váš pastier, nech je ten skutočný misionár, nech on zbiera ovocie toho všetkého. A s Božou pomocou, bude to veľmi viditeľné. Takže nezabudnime, čo sme si sľúbili. Takže ešte raz, Pán Boh zaplať z úprimného srdca. Ďakujeme vám aj veľa síl a radosti na tej ceste do
nášho nebeského domova, ste nám to vravel, a aby ste vy boli chladní po Bohu, aby vám tie baterky vydržali do konca. A tomu vám chceme tak poďakovať, vede nás všetkých. A pamätajte na nás bradov, my budeme pamätať na vás. Vám Boh zapadá za všetko.
misionári. Od roku 2018, ako bolo i povedané, sme začali intenzívnejšie venovať sa oprave, zveľaďovaním, skrášľovaním tohto nášho krásneho kostola a jeho okolia. Ale prišiel aj čas, aby sme zveľaďovali a skrášľovali ľudské srdcia tých, ktorí tu prichádzajú. Lebo my sme živé kamene, ktoré tvoria cirkev. Bez veriacich by aj ten najkrajší kostol bol prázdny. Nemal by význam. Isté slávime tú sviatosť, modlíme sa, adorujeme. Ale chcelo to aj čosi viac, ako hovorí Pán Ježiš apoštolom, zatiahnuť na hlbinu. A tak prišla tá myšlienka uskutočniť ľudové misie. Sväté misie nie sú vo farskom živote každodennou ani každoročnou záležitosťou. V našej obci boli naposledy misie v decembri 2008. Aj z toho dôvodu bol každý veriaci plný očakávania, čo to bude. Misie sme naplánovali na november 2020, no kvôli covidu sme ich museli presunúť. A možno to tak malo byť, aby sme na ne dostali ešte väčšiu chuť, obrátom hovoril Páter Pavol, aby boli také ňam, ňam. Mnohí sa tešili na túto udalosť, deti, mládež, lebo ju mohla zažiť po prvýkrát. A ty skôr narodení sme tiež potrebovali trochu sa pozastaviť, zamyslieť, prípadne získať nové hodnoty s Božím požehnaním. Keď sa vrátime myšlienkami, pohľadom naspäť na sobotu večer, kedy tie misie začínali, ako pátri Pavol a Dominik prechádzali zo zadu kostolom, my spredu, keď sme sa dívali dozadu a vítali ich, čakali, nedá si nevšimnúť na klembe nad nimi postavu svätých Cyrila a Metoda. Ako ohlasujú Božie slovo našim predkom, a zároveň rúcajú to hriešne, čo s vierou v Boha nemá nič spoločné, čo na tej klembe symbolizujú aj tie polámané sochy tých božstiev. Aj oni tu prišli dvaja, opírajúc sa o Kristov kríž, ako aj na tom obraze svätý Cyril a Metod, aby nám sprídomnili Božie slovo, aby sme aj my zanechali to, čo v životu vieri. Ich bezprostrednosť, krásny, horlivý a vzácny prístup ku veriacim pri šírení Božieho slova, verím, že naplnili aj naše ľudské očakávania. Upevnili našu vieru, povzbudili nás duchovne do ďalšieho obdobia, ale dokázali nás tiež upozorniť, možno aj na tie naše nedostatky, alebo pochváliť za to, čo je dobré. Každému budú určite dlho znieť slova, ktorých počas tohto misijného týždňa tu zaznelo veľké množstvo. Budeme na nich dlho spomínať a čerpať z duchovných zážitkov, ktoré sme prežívali počas svätých omší. Dnes, keď završujete toto vaše poslanie v našej farnosti, sa vám chcem aj ja za seba, aj v mene všetkých veriacich, tých, ktorí tu prichádzali, úprimne poďakovať a vysloviť veľké Pánu zaplať za túto vašu službu, ako to je možno tí skôr narodení, tí starí, keď chodím po návšteve na prvé piatky, niekedy tak povedia, že Pán Boh zaplať a vysoko až do neba. Je o mne známe, že mám rád prírodu, ktorú ešte radšej fotografujem, a aby som mi takto dokázal zachytiť to neopakujúce sa momenty a krásu Božieho stvorenia. A aby ste na túto našu farnosť nezabudli a aj naďalej nás prevádzali modlitbou a požehnaním, tak som si dovolil načrieť v mojom malom archíve a venovať vám taký malý vytlačený kúsok toho nášho krásneho Moravského kraja. A verím, že vždy, keď sa zadívate na tento Moravský kraj, že ho z toho vášho pôsobenia, kde budete, pozdravíte svojou modlitbou a požehnaním.
rezolúciám. Vašu farnosť, všetky vaše rodiny, domácnosti.
No ja pochádzam zo Spíša, mám rád folklór, tiež sám som bol vo folklórnej skupine. Tak vám zaprajem po našom božkysky, tak jak som sa naučil za decka. A ja vám vinčujem na tie svaté misie, že by vám Pán Boh dal druhých šetočekac. S menšíma hriechami, s väčšou radosťou, s Božou milosťou. Hojnejších, spokojnejších, zdravších ročkoch dožiť, ako sme prežili, a po časným živoce slávu nebeskú, korunu andielskú obšahnuť mohli. Daj to, Pane Bože. Amen. Takže teraz, bratia a sestry, ako sme povedali, pri svätých omšiach by sme teraz požehnali všetky tie obrazy a devoce, na čo ste kúpili, a potom, po tomto požehnaní týchto obrazov, sa spoločne zriekneme z hriechov, vyznáme vieru, potom všetci zdvihneme kríže a budeme hovoriť, Pane Bože, verím ti. Áno, takže najprv obrazy. Naše pomodlenie, Pane. Nech Boh požehná tieto obrazy, ružence, medaily, knižky a nech zveľaňuje a upevňuje vašu nábožnosť, aby ste kráčali v tomto živote bez úhody a šťastným dosiahli život večný skrze Krista, nášho Pána. Amen. Teraz teda požehnám aj tie krížiky. Pane Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože, prosím ťa, požehnaj tieto malé myslené krížiky, aby nám boli ochranou, pripomienkou a symbolom svätých dní. Nech upevňujú našu vieru, nech nám dajú silu konať dobré skutky a prinesú vykúpenie. Nech nám ten kríž žiaľu útechom žiaľu a štítom i zbraňom proti všetkým nastranám zlého. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Tak teraz, drahí bratia a sestry, chceme sa zrieknúť zlého ducha, chceme vyznať našu vieru a pri tomto momente, drahí bratia a sestry, spomente si aj na svoje misijné predsavzatie. Drahí bratia a sestry, po skončení týchto svätých misií obnovme si sľuby svätého krstu. Aby ste sa zriekli zlého ducha, jeho skutku a sľubili, že budeme slúžiť Bohu vo svätej katolíckej cirkvi. Preto sa vás pýtam, treba nahlas povedať v jednom čísle, zrieka sa zlého ducha? Zrieka. Zrieka sa aj všetkých jeho skutkov? Zrieka. Zrieka sa aj všetkých jeho pokušení? Zrieka. A teraz, drahí bratia a sestry, môžeme zdvihnúť misijné kríže. A ja sa vás v mene Všemohúceho Boha pýtam, veríš Boha Otca Všemohúceho Stvoriteľa neba i zeme? Veríš tohto Boha? Veríš Ježiša Krista, jediného syna nášho Pána, narodeného z Panny Márie, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríš tohto nášho Ježiša Krista? Veríš Ducha Svätého, Svetú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vzkriesenie tela, v život večný? Veríš tohto Ducha Svätého, všetko to, čo nás učí cirkev? Drahí bratia a sestry, toto je naša viera, toto je naša radosť, aby aj skrze tento symbol týchto misijných krížov Boh uchoval vaše misijné predsavzatie a ich rozvíjal v každodennom živote skrze Krista, nášho Pána. Amen.
bratia a sestry, po tomto požehnaní tých vašich malých misijných krížikov by sme teraz išli vonku, kde by sme urobili požehnanie toho onoho veľkého misijného kríža, aby bol pamäťou na tieto dni milosti, keď Boh bol tak blízko vedľa teba. Potom po požehnaní udelíme plnomocné odpustky, odovzdáme symboly, ktoré sme prijali v sobotu a potom bude každý z vás pozvaný k osobnému usteniu misijného kríža. Sa vyčasilo. Konečne prišli tie lúče Božej milosti do toho všetkého, čo prežívame. A tak vďačnosti za tento úžasný misijný čas chceme požehnať tento misijný kríž. Symbol Božej lásky. Čo Boh je ochotný pre teba a pre mňa urobiť. Všetko, dokonca aj sám prísť na kríž. Bratia a sestry, kríž je znakom spásy. Kríž je tvojou a mojou posilou. Kristus nás vykúpil svojim krížom a svojim zmŕtvychvstaním. Aj tento misijný kríž bude pre nás pripomienkou na čas veľkých milostí, ktoré každý z nás počas týchto milosti plných dní obsiahol. Kríž aj vo vašich rukách bude priznaním sa ku Kristovi, bez hanby, pripomienkou toho, že všetci sa od tohto momentu stávame misionármi. Aby ste aj vy poznačovali znakom kríža svojich príbuzných a známych. Svätý apoštol Pavol hovorí, Ježiš Kristus sa uponížil, stal sa poslušným až na smrť na kríži. Preto ho Boh na všetko povýšil a dal mu meno, ktoré je nad každé iné meno, aby sa na meno Ježiš zohlo každé koleno, v nebi, na zemi, v podsvetí, aby každý jazyk vyznával, Ježiš Kristus je Pán, na slávu Boha Otca. A teraz, drahí bratia a sestry, požehnaj nám tento misijný kríž, pri ktorom môžete získavať plnomocné odpustky pre seba aj pre duše v očistci.
Vo výročný deň posviacky tohto misijného kríža, čiže 20.11. každý rok a potom na sviatok povýšenia svätého kríža, ktorý je 14. septembra. A preto a na deň svätého kríža 3. mája. Teraz požehnám tento misijný kríž, pomodlíme sa na úmysel svätého Otca, aby sme získali plnomocné odpustky. Naša pomoc v mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Pane, vyslyš moju modlitbu a moje modlenie k dôjde ku Tebe. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, požehnaj prosíme ťa tento misijný kríž, aby nám bol ochranou a priviedol nás spáse. Nech upevňuje našu vieru, nech nám dá silu konať dobré skutky a prinesie vykúpenie. Nech je nám útechou v žiali a štítom i zbraňou proti všetkým nástrahám zlého. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen. Vysoko tam, hore na Golgote, stojí krížom pustený v samote. Jeden aniel z neba priletuje a z kríža ho takto pozdravuje. Získali one plnomocné odpustky, pomodlíme sa na úmysel svätého Otca, Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi, chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zle. Kráva Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnikmi, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nie je i teraz, takže, drahí bratia a sestry, onú sobotu sme prišli, minulú sobotu sme prišli do našej farnosti, kde sme od vášho pastiera dostali symboly moci tej duchovnej a tak chceli by sme to vrátiť, to, čo sme dostali. Takže, pán farár, pán mu zaplať za dôveru, a nech Pán požehná vašu ďalšiu duchovnú prácu a taktiež chceme vrátiť aj symbol tej duchovnej moci, ktorá vlastne táto štola, aby si ty pokračoval v tomto misijnom diele. Amen. Pán Boh zaplať. Tak, drahí bratia a sestry, teraz môžeme postupne prichádzať ku misijnému krížu, poboskať ho a takýmto spôsobom neukončiť, ale začať tie misie, ktoré Boh chce v vašich životoch a rodinách konať. Pán Boh zaplať za všetko. Amen. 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 Aleluja. Aleluja. Glória.